Vo veľmi nevďačnej pozícii sa na US Steel Street Basket 2011 ocitla Zuzka Žirková. Len z pozície diváčky môže sledovať toto podujatie. Zuzka, už ste sa trošku zmierili s tým, čo sa stalo a že táto sezóna je, zdá sa, pase? Tak zmieriť, asi ťažko sa s tým zmieruje, ale bohužiaľ taká je situácia, už tým nič nespravíme a už sa musím len pozerať dopredu a nejakými takými malými krôčkami sa postupne dostať nejak naspäť. Keď sa športovec z pozície naozaj fanatika toho svojho športu dostane do takejto pozície, ak neťahá ho to na to ihrisko, alebo ako sa s tým dá vyrovnávať? Tak asi by som nebola športovec, keby ma to neťahalo naspäť, ale situácia je taká, že som rada, že môžem chodiť, takže nejak sa to snažím nevnímať momentálne ešte. Vaše prvé dojmy z tohto ročného US Steel Street Basket? Teraz som len prišla, ale myslím, že to je dobre zorganizované a každý rok, čo to bolo, tak si myslím, že to malo veľmi dobrú úroveň. Vy v minulosti boli ste vyznávačkou takýchto akcií hromadných basketbalových? Skôr len ako divák, alebo len ako taký pasívny hráč veľmi. A minulý rok myslím, že sme boli v Prešove na street baskete a tam to bolo celkom dobré, čo sa týka zober loptine drogy a tento rok som tiež aktívny hráč, mám to aj dres, ale bohužiaľ neviem moc nastúpiť. Do akej miery môže takýto basketbal, ale iného druhu, možno aj padnúť vhod alebo nevhod do prípravy tímu pred novou sezónou? Tak myslím, že toto sa nedá považovať ani za kúsok nejakej prípravy a je to možno len nejaké spestrenie a skôr si myslím, že to je nebezpečné. Takže aj možno z tohto dôvodu Good Angels Košice odohrajú na tomto turnaji len jedno exibičné stretnutie. Už máte informácie, v akých zostávach by mali nastúpiť, lebo bude hrať družstvo samo proti sebe? Vôbec neviem, ako nastúpia, viem, že majú hrať a prídem sa na to pozrieť, ale myslím si, že to bude v duchu veľmi skôr takej zábavy, ako nejakého vážneho zápasu. Ďakujem veľmi pekne, želáme skoré uzdravenie, všetko dobré.